A, nachadzamy za drugie kapitole. Kapitola studzienny start. A, sarkazmus. Aha, tu je. Muszę na chwilę wypnąć. Całkiem lekkie niż na roczne zaciął. A nie do naszej miejscowości. You should pace yourself, though. We have a lot of tests to do. No, idźmy do naszej testowacji miejscowości. Opäť raz, znova. No, tu budeme... Čo? O, hoppa! Aha, tu je kocka. O, o, preboha. Oj. No tak toto bola ťažká psycháčina. Hop. No si... No, to je presne aj taká kocka, čo som si myslel, že to je. Ideme hore do cieľa. Mhm, kotka sa nám asi ešte zíde, mám taký pocit. Dobre. Dobre. A môžeme ísť ďalšieho. Poďme si. My sa kade tady dostali, ale... Tu sme ešte neboli. Čo, ako no? Vy tu ideš ma hore? Hm, paráda. No, zoberiem ju. A mám ju. Paráda. A teraz čo? Hm, poďme sa hore. No tak pome. Au. A ešte voľa čo? Aha. Že by? Aha, super, paráda. Takom rýchle kolo. Poďme ďalej. No, vstupujeme do ďalšej miestnosti. No, mohli si s ním robiť poriadky. No, nie je to lepšie. Do whatever it is you do when you're not destroying this facility. No a tu ako tam. Zoberieme si kocku, ktorú nevieme kam máme. O, to nie. No. Aha, tam k tomu exitu asi. My budeme musieť doniesť. Aha. Co to hýbe? No paráda, tak môžeme. Dobre. O. Skočíme. Si. Na plošinu. A teraz ako cez toto prejdeme? By som to presk... Nie, nepreskočím to? Aha, tak toto vyriešim. Uložíme. A, už sme pre výťahu. Tak poďme ďalej. No je tam bordel, ako sa tam nas... Tak, už je po probléme. Zaujímavý spôsob čistenia. A tu ideme čo robiť? No, skákať. Opola. No, a čo? Aha. Asi skočiť pre teba? No tak som ťa nechytil. Skúsime teraz. A mám ťa. Rýchlovka.
It's too expensive to pump this far down. We just take carbon dioxide out of a room, freshen it up a little, and pump it back in. So you'll be breathing the same room full of air for the rest of your life. I thought that was interesting. Let's see what the next test is. Oh, advanced aerial. Ano, ano, ďalší test, opäť raz, znova. No, ako uhni, tak môžem prejsť. No a tu ideme čo robiť? Skockať. Opo. Á, tak sa mi to páči. Len asi... No, tak toto som vychytal. No a tu. Aha. Tam musím dostať kocku, ktorá je kde? Ktorá je kde? A niečo tuto odpadáva. A tam to je, aha. No a tak toto je. Tak toto je parádna vec. Čiže ti pomôžem. Si ťa chytím. No poď ku mne. No už. No teraz ako si ťa. Tam. Vystade to. Paráda. No, čo sa dvere neotvárajú? Ale... No ty si... No ty si odporná. No tak môžeme znova. Toto... Toto... Si ťa chytím. No poď, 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 už čakám, poď, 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 a už ťa mám, poď. No už tentokrát nech to vyjde, lebo... Bože môj. O, paráda. A, ďalšia. Víťaz ďalšej miestnosti. And I'm sorry. You didn't react at the time, so I was worried it sailed right over your head, which would have made this apology seem insane. That's why I had to call you garbage a second time just now. A súpis, opäť nastupujeme do ďalšej testovacej miestnosti. No, prechádza vlak, zájde to? I'm sorry. I don't know why that went off. Anyway, just no, an interesting science fact. Ako čo? Ako to? Aha. Ale no. A teraz ako to? Čo s tým? Pošleš mi novú? Á, aspoň že tak. Prečo? Čo robíš? Tam načo vykuklo. O, táto už drží náš test. So srdiečkom. O, krásna. Teraz vyjdeme hore. A tuto vyzerá celkom zaujímavo. Aha, idem zase skákať dole. Instrujme dole skákať. No, dúfam, že sa netrafím rovno do toho. A tak aj kočička nám bude treba. A nás sa trafím. No, výborne. To skúsim, až to vymeníme. Skočíme, spravíme si teleport. A hurá. Až do ďalšieho. Paráda, už. Náročné kolo, veľmi. Prichádza výťahom. Tak v Star Treku. Čo? Ako mám hore? Ako mám hore výsť?
A, może tak. Oto to je. The turbines again. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Co za stěna? Let me give you the fast version. Já, to ta stěna chce rušit teleporty. Mhm. Toto chceme získat. Aha, paráda. Jako to vyřešíme. Bátil jsem tě. Tam máš. Nastavíme si to. Dvere se nám otvorí a... Ono si tady to radšej teleportom zpět. Au, paráda. Mám to z krku.